úprimne, myslím, že som si to odmakal. Prestal som byť ten milý chalan v práci a teraz ma všetci neznášajú. V práci som bol vždy ten, čo povedal áno na všetko. Zobrať službu navyše, zostať dlhšie, zaškoliť nováčikov, opravovať chyby iných bez slova. Myslel som si, že sa mi to raz vráti, že si to šéf všimne, alebo ma kolegovia budú viac rešpektovať. Namiesto toho sa to stalo samozrejmosťou. Keď sa niečo pokazilo, zavolali mňa, aj keď to vôbec nebola moja robota. Pred pár mesiacmi som si povedal dosť. Prestal som odpovedať na správy počas voľna a začal som hovoriť nie, keď to nebol môj problém. Nič dramatické, len normálne hranice. A hneď sa zmenila atmosféra. Ľudia ochladli. Prestali vtipkovať. Počul som, že sklamávam tým a že už nie som ten istý. Jeden kolega mi rovno povedal, že som sebecký, lebo už nepomáham ako kedysi. A čo ma najviac štve, konečne mám normálnu záťaž a oveľa menej stresu, ale správa sa ku mne, ako by som urobil niečo zlé. Uvedomil som si, že byť spoľahlivý neznamená, že si ťa vážia. Často to len zneužívajú. Neľutujem, že som sa zmenil, ale je dosť nepríjemné vidieť, ako rýchlo sa ľudia otočia chrbtom, keď im prestaneš uľahčovať život. Našiel som v izbe mojej frajerky niečo, čo úplne mení dynamiku nášho vzťahu. Ja 25-ročný meuč som vo vzťahu so 23-ročnou ženou a našiel som u nej niečo, čo som fakt nečakal. Aby bolo jasné, moja frajerka je úplná girly girl. Nie je to typ, ktorý by si spojil s nerd vecami ako ja. Miluje make-up, oblečenie, romantické seriály, knihy, je to presne ten typ baby, čo číta román a plače pritom a už som to aj videl. Minulý týždeň som bol u nej, nebývame spolu a poprosila ma, aby som jej z jej stola podal niečo zo zásuvky. Otvorím ju a tam 7 kociek a kompletne vyplnený Dungeons a Dragons character sheet. Ona je posledný človek, u ktorého by som čakal, že hrá D&D. Nikdy o tom ani len neprejavila záujem. Takže posledný týždeň som si o D&D poctivo študoval a snažím sa do toho dostať, aby som ju prekvapil a mohol s ňou hrať. Nikdy som to nehral, čo je na mňa ako na nerda dosť zvláštne, ale dúfam, že to dopadne dobre.